Jedná sa o infračervený kozmický ďalekohľad, vyvinutý v spolupráci NASA, Európskej vesmírnej agentúry a Kanadskej kozmickej agentúry. Presnejšie kontúry získal projekt tohto teleskopu v rokoch 1995 a 96, v tom čase ešte pod názvom Next Generation Space Telescope, no už v roku 1989 sa uvažovalo o tom, že Hubbleov teleskop nahradí teleskop nový. V roku 2002 bol pomenovaný po Jamesovi Webbovi, riaditeľovi NASA z rokov 1961 až 68, ktorý bol významnou postavou programu Apollo. Behom mnohých rokov došlo k niekoľkým odkladom štartu, až k nemu nakoniec došlo 25. decembra 2021 a ďalekohľad bol úspešne vyniesený raketou Ariane 5 z kozmodrómu Kourou vo francúzskej Guajane. Hlavné vedecké úlohy ďalekohľadu budú hľadanie svetla z najstarších hviezd a galaxií, štúdium vzniku a vývoja galaxií, pochopenie vzniku hviezd a planetárnych systémov, štúdium planetárnych systémov a vzniku života. Celková doba misie tohto ďalekohľadu má byť 5 až 10 rokov. Naproti tomu Hubbleov ďalekohľad nám slúži už 30 rokov a ďalších 10 až 20 rokov v tom bude pokračovať. Keď spomíname Hubbleov ďalekohľad, tak si môžeme na tomto obrázku porovnať rozmery oboch ďalekohľadov. Veľkým rozdielom je napríklad veľkosť oboch zrkadiel. Kým Hubbleov ďalekohľad má zrkadlo o rozmeru takmer 2,5 metra, ďalekohľad Jamesa Webba až 6,5 metra. Je navrhnutý tak, aby poskytovalo lepšie rozlíšenie a citlivosť v infračervenom spektre ako Hubbleov ďalekohľad a aby zobrazoval objekty až 100-krát slabšie ako najslabšie objekty detekovateľné Hubbleovým ďalekohľadom. Tiež by mal detailne charakterizovať atmosféry potenciálne obyvateľných exoplanét. Ďalekohľad bude pracovať na halodráhe, ktorá obieha okolo bodu vo vesmíre, známeho ako Libračné centrum L2 sústavy Slnka-Zem, približne 1,5 milióna kilometrov od obežnej dráhy Zeme okolo Slnka. Jej skutočná poloha sa bude pri obehu pohybovať vo vzdialenosti od bodu L2 približne 250 tisíc kilometrov do 832 tisíc kilometrov, vďaka čomu bude mimo zemského aj mesačného tieňu. Aby tento ďalekohľad mohol pozorovať slabé infračervené žiarenie, musí byť teplota jeho strany, ktorá je odvrátená od Slnka, minus 223 stupňov Celzia. V prípade vyšších teplot by infračervené žiarenie samotného ďalekohľadu rušilo jeho prístroje. Preto používa veľkú slnečnú clonu, ktorá blokuje svetlo a teplo od Slnka, Zeme a Mesiaca a jeho poloha v blízkosti bodu Libračného centra L2 sústavy Slnka-Zem udržuje všetky tri telesa stále na rovnakej strane sondy. Slnečná clona má 5 vrstiev, pričom každá je tenká ako ľudský vlas a je vyrobená z kaptónu E, čo je polymidová fólia s membránami, špeciálne potiahnutými hliníkom na oboch stranách a vrstvou dotovaného kremíka na strane oboch najteplejších vrstiev smerujúcich k Slnku, ktorá odráža slnečné teplo späť do vesmíru. Táto slnečná clona bude navrhnutá tak, aby ju bolo možné 12-krát zložiť a aby sa zmestila do nakladového priestoru rakety Ariane 5. Rozmery plne rozvinutého štítu boli plánované na 14x21 metra. Hlavné zrkadlo vesmírneho ďalekohľadu Jamesa Webba je beryliové zrkadlo s priemerom 6,5 metra pokryté zlatom o zbernej ploche 25,4 metra štvorcového. Pokiaľ by bolo konštruované ako jedno veľké zrkadlo, bolo by pre existujúce nosné rakety príliš veľké. Zrkadlo sa preto skladá z 18 šesťuholníkových segmentov, ktoré sa po vypustení ďalekohľadu rozložili. Okrem iného obsahuje ďalekohľad Jamesa Webba i kamery MIRI či NIRCAM, ktoré sú vybavené tzv. Koronografmi blokujúcimi svetlo hviezd, ktoré slúžia na pozorovanie slabých cieľov, ako sú exoplanéty.
Základná konštrukcia je hlavná podporná súčasť vesmírneho ďalekohľadu Jamesa Webba, na ktorom je umiestnené množstvo výpočtových, komunikačných, elektrických, pohonných a konštrukčných častí. Má hmotnosť 350 kg a musí udržať ďalekohľad s hmotnosťou 6200 kg. Webov ďalekohľad má dva páry raketových motorov, pričom jeden pár slúži ako záložný, ktoré udržiavali kurz na ceste k L2 a tiež budú udržiavať správnu polohu ďalekohľadu na halodráhe. Náklady na celú dobu životnosti odhaduje NASA na 9,7 miliard amerických dolárov. Z toho 8,8 miliardy amerických dolárov stál vývoj a výroba teleskopu a 861 miliónov má stať 5-ročná prevádzka. Teleskop Jamesa Webba nám už poskytol niekoľko ostrých záberov, no na to práve orechové sa ešte len môžeme tešiť.